To sleduje portál Easylabs.sk určite zaregistroval, že na súťažné pódium sa vracia juniorský majster sveta v klasickej kulturistike zo Slovenska. Jeho meno je Sebastian Grisnik. Sebastiana mám aktuálne na telefónnej linke. Sebastian, ahoj. Tak zdravím vás. Nebolo by zle hneď na začiatku sa predstaviť našim poslucháčom. Kedy si sa vlastne dostal ku kulturistike a fitness? Tak zdravím vás všetkých ešte raz. Moje meno je Sebastian Grisnik. Vlastne celkovo športujem od malička. Od nejakých 5-6 rokov, či už to bol futbal, forbal. Časom to bolo cvičenie, hlavne od nejakého 8-9 ročníka na základnej škole. Takže už cvičím viac ako 8 pomaly 9 rokov. Najväčší boom do toho cvičenia prišiel asi tak v 15 na tej strednej škole. Ale nikdy som nevynikal veľmi výškou, ani nejakou stavbou tela, tak som to chcel jednoducho zmeniť. Nakoľko už na základnej škole tam bola nejaká tá šikana. Videl som to ako nejaký spôsob, čím sa môžem dostať niekam ďalej, aj k nejakému že rešpektu a tak podobne, že už si potom vlastne nikto nebude dovoľovať na mňa. Tam to vlastne začalo, no a na tej strednej to už bol taký hrot, tak som pritvrdil. A tak vlastne na tej strednej škole som to zobral tak vážnejšie, že by som mohol aj skúsiť vlastne pretekať, nakoľko viacero ľudí, ktorí boli z oboru, tak mi hovorili, že určite by som mal skúsiť súťaž, že jednoducho sú tam nejaké propozície na to, proporčnosť. Tak som sa rozhodol, že by som skúsil tú súťaž a osvojil som vtedy aj Petra Belu, ktorý je mimochodom tiež juniorský majster sveta v kulturistike. Viac ako 10 rokov reprezentoval, tak pod ním som sa vlastne pripravil na svoju prvú súťaž. To bol v roku 2018. Vtedy som vyhral majstrovstvá Slovenska dorastencu do 70 kg. A to ma tak namotivovalo, tak som sa rozhodol v tom pokračovať. O 3 roky neskôr som už vyhral majstrovstvá sveta, čo bolo vlastne rok 2021. Mal som dlhšiu prestávku kvôli aj nejakému zariadeniu si života a tak podobne. Nebol tam veľmi priestor na to súťaženie, tak som si musel tak akoby vytvoriť aj nejakou prácu a celkovo ten život si jednoducho tak zaobstarať, aby som sa tomu mohol aj naďalej venovať. Tak teraz prišla taká príležitosť, že by som mohol ďalej pretekať, mám na to adekvátne podmienky, takže som sa rozhodol, že tento rok by som chcel skúsiť znova aj na majstrovstvá sveta. Pokiaľ sa nominujem a vyberú ma do reprezentácie. No, chcel by som každopádne skúsiť kategóriu Classic Physique, prípadne možno, že ešte nejakú váhovú. A nakoľko mne nejde o to, aby som súťažil každý rok alebo každú sezónu, ale o tom by som sa vedel sústavne zlepšovať. Preto tam aj také pauzy, ktoré samozrejme vedú k progresu a možno, že adekvátne ďalším výsledkom. Tvoje najlepšie výsledky prišli v kategórii klasická kulturistika a medzi juniormi. Myslím, že aktuálne si stále junior. Áno, ešte stále som junior posledným rokom. Plánuješ súťažiť v klasickej kulturistike alebo aj classic physique? Proporčnosť, respektíve áno, proporčnosť mojej kostry je skôr na váhovú kulturistiku než classic physique. Ale chcel by som skúsiť teda ten classic physique, nakoľko mne sa páči stará škola, estetika a nie nejaké monštruózne objemy, ktoré nevyzerajú pekne. Taký krivý kulturista by som nikdy nechcel byť. Takže snažím sa skôr do tej symetrie a estetiky ísť. Aj napriek tomu, že mám takú stavu tela. Tak skúsime a uvidíme. No, chcel by som reprezentovať Slovensko v Classic Physique tentokrát, nakoľko je tam nejaké zlepšenie, čo je vidieť aj na váhe a myslím si, že je dobrý nápad tlačiť to do tej klasickej kulturistiky, nakoľko tam môže mať nejakých 66 kg a teraz mám 76. Keď porovnáš Grisnika z roku 2021 s Grisnikom v tomto období, kde vidíš najväčší progres? Ja by som povedal, že skôr tak celkovo. No pomaličky sa mi začína zlepšovať aj chrbát a ramena. Myslím si, že zadné ramena, chrbát, ruky nejak veľmi nerotím, lebo tie už si myslím, že netreba mať väčšie. Aby som vlastne zachoval tú estetiku v tejto kategórii, tak nohy veľmi a ruky už netlačím do hmoty. Naopak skôr tie ramena, chrbát, takže tam by som povedal, že ešte spoluhudníkom som zaznamenal taký väčší progres. Myslím si, že lepí sa to tam tým správnym smerom. Spomenul si, že tvojim trénerom v minulosti bol Peter Bela. S kým spolupracuješ aktuálne? Aktuálne spolupracujem približne mesiac
s Lukášom Gabrišom a myslím, že táto spolupráca je veľmi prínosná. S Lukášom sa už poznáme nejakú tú dobu. Myslím si, že je to viac ako 3-4 roky. A Sadom je veľmi tak ľudský, by som povedal, že si tak pohľavo rozumieme. Myslím si, že to veľmi milý, vzdelaný človek a takisto dokázal na obore. Takže je to jeden z tých ľudí, ktorým by som sa určite zveril do rúk. A nakoľko my si rozumieme a viem, že je po tej vedomostnej stránke, po tej teoretickej, ale aj po tej praktickej, akože perfektný tréner. Aktuálne cvičím 2 plus 1, 3 plus 1. Môj tréningový split vyzerá a shodovne je to, sú to vlastne prsia a ramena, dodatkovo. Potom tam mám nohy a shodne mám deň voľna. Ramena čisto, potom tam chrbát s bruchom a posledný deň ruky a výtku. Nasledne znova voľno a opakuje sa to. Čo sa týka stravy, tak približenie jem asi tak 5 krát denne, 5, niekedy 6. A do týchto jedál obchám tak 350-360 gramov sacharidov, 220 gramov bielkovin, 55 až 60 gramov tukov. Takže približne takto vyzerá moja strava asi tak 8-10 týždňov pred novým našou súťažou. Spomínal si, Sebastian, že posledné 2 roky si riešil život. Možno by nebolo zle spomenúť, čím sa aktuálne živíš a kde pôsobíš? Aktuálne sa živím, som elektrikár v zahraničí, takže chodím na turnusy. 4 týždne som väčšinou v Nemecku a týždeň doma. Pripravujem sa tu na Nemecku, aj keď niekto by povedal, že je to nemožné a neviem čo, lebo už som počul všetko možné, že keď počul Nemecka, nebudeš ani cvičiť. Nie je to ešte sa pripravovať na súťaž, no ja zvládam 11 hodín v práci, 11-12. A potom idem do fitka. Navarím si a taký tam kolbech. Práca, fitko, kardio, navarím si jedlo, zvarím si veci a ráno znova. Pre mňa to vôbec není ťažké, nakoľko povedal by som, že mám silnú psychiku a hlavne disciplínu. Myslím si, že tá disciplína je veľmi dôležitá. Bez toho to jednoducho nejde. A mne to vôbec nerobí problém. Ja nemám ani pocit, že som nejaké prípravy. Robím, čo mám, zjem, čo mám. Otrénujem a pokračujem ďalej. Je to len disciplína a zvyk. Nič iné k tomu netreba. A hlavne si vytvoriť adekvátne podmienky a mať psychiku v poriadku. Ono človek, keď má nejaké problémy aj v živote, ako aj ja som mal, tak som nesúťažil kvôli tomu. Bol tam toho veľa, či rodinné, finančné, rôzne. A keď má človek psychiku v poriadku, tak potom môže súťažiť. Nie vždy to je jednoduché, ale dá sa to, keď sa chce. A takýto režim mne to vôbec neprekáža. Ja skôr dokážem fungovať takýmto spôsobom, keď mám presne na niekoho niečo robiť. Ako keby mám kvázi voľnú ruku a takto dodržujem aj všetky jedlá v rámci času a vyhovuje mi to. S Lukášom ste určite rozprávali o tom, že kde by bolo dobre súťažiť, čo sa týka Slovenska aj tej medzinárodnej ceny. Takže aké sú vaše plány? Nasledovné plány sú také, že chcel by som teda vyhrať nominačnú súťaž na tie majstrovstvá sveta v kategórii Classic Physique alebo kulturistika, nejaká váhová. Býva všetko väčšinou open. Takže uvidíme, čo sa podarí. No. Každopádne by som sa chcel nominovať na tie majstrovstvá sveta. To je taký pre mňa highlight, taký najvyšší cieľ, mať titul. Uvažoval som aj o nejakých Diamond Cupoch, no za tú Elite Pro kartu sa neženiem. Je to dosť zbytočné. Takže vidím takúto cestu zatiaľ. Uvidíme, čo bude po tých majstrovstvách sveta, ako dopadnem a podľa toho by som možno, že ešte nejaký BFC Cup v Čechách skúsil. Uvidíme. Bol si na reprezentačnom zraze, čiže videl si svojich potenciálnych súperov. Čo myslíš, s kým sa budeš biť, lebo ja predpokladám, že tak to bude, o prvé miesto na nominačnej súťaži na Slovensku? To je veľmi ťažká otázka, nakoľko konkurenciu vôbec nesledujem. Vôbec nesledujem konkurenciu. Viem, že do toho užšieho výberu nás vybrali viac. Myslím si, že sú tam nejakí 3-4 chalani, ktorí sú dobrí a potenciálne by sme mohli byť v takej nejakej kvázi top zostave alebo niečo. Ale ja konkurenciu absolútne nesledujem. Ja sa snažím robiť čo najlepšiu svoju formu, by som to povedal, a nesústredovať sa vôbec na ostatných. V prvom rade vidím seba, svoju formu a chcem byť najlepší, aký môžem. A to, že niekto vyzerá možno, že viac vo forme alebo niečo, tak vôbec to neriešim. Ja som ťa videl na súťažiach ešte ako dorastenca.
Bolo to v tom roku 2018, myslím, že to boli majstrovstvá Slovenska. Presne tak. No, môžem potvrdiť, že na každej súťaži, na ktorej si súťažil, si bol lepší a lepší. To znamená, že ten systém posúťažiť, dať si dvojročnú pauzu a opäť sa vrátiť na súťažné pódia, to je veľmi dobrý spôsob, ako si zabezpečiť ten progres. A videl som ťa aj na majstrovstvách sveta, kde si zvíťazil, takže úplne som zvedavý, že ako budeš vyzerať na majstrovstvách sveta, lebo verím, že sa nominuješ. No a tu na Slovensku sa teším na súboj Grisnik-Valaštek, lebo registrujem, že aj Valaštek by sa chcel vrátiť opäť na súťažné pódium. Takže bez ohľadu, jak to dopadne, držím ti palce, prajem ti všetko dobré, prajem ti, aby si vyladil formu do maxima a prajem ti, aby s formou a s výsledkom si bol spokojný aj ty, aj Lukáš. Ďakujem. Tak a to je na dnes všetko, priatelia. Ja iba pripomeniem, na telefónnej linke som mal Sebastiana Grisnika, juniorského majstra sveta zo Slovenska, ktorý sa túto jeseň vráti opäť na súťažné pódium. Ja pripomeniem, že všetky tie aktivity, ktoré vykonávame na portáli eZLabs.sk sú možné len vďaka podpore od našich partnerov. Tým hlavným už roky je spoločnosť Amix Nutrition.